Prečo dol? Pýtam si. Milko, pozeraj ho. Počiare, jak sme sa bavili. Slabá bola. A môžeš ísť sám. Jeden a prírávku. Milo. Matúš, hraj. Hraj, Maťko. Matúš, hrajme, Matúš. A znova si ich obsadiť. Leo, poďme vyššie. Tam vykopne. Milo na svoje. Milko, pozri, hore si, Milo. Si povedal, že budeš vzadu. Filip. A Sámko dopredu hrajme. Matúš, poďme hore, Matúš. Poďme obrancovia, nevystrelí. Dobre, Kibika, ideš. Milo, nesmie byť za tebou voľný. Každý jedného. Čo si není jeden vzadu? Ja neviem. Čak, ale som... Dajme to! Milo, ukazuj sa mu. Milo, poď si ju pýta, nepozeraj. Treba ti hovoriť hlavu, ale keď ti Kika, ostane. zatvor, Kika. Nedeje, dobre. Nemusíš čúvať, zatvor to len, nemusíš čúvať. Poď väčšie, Timur. Tam, poď vyššie. Tam bude Do strieľať. pohybu, Sámko. Milko, choď k nemu. Na nohu, Matúš, na nohu. Vidíš, že mu to vráti. Dobre, to je ono, Sámko. Kika, bližšie možno, Kika. Môžeš bližšie, Kika. Tak, buď pri ňom. Kika, Pri môžeš nej. bližšie. 3 kroky môžeš. Každý pri jednom. Do pohybu, Filip, Mat, samo. Matúš, hraj, Matúš. Kika, hraj. Kika, čo puskáš, Kika? Vykopni ju preč. Kika, kam ste pozerali? Matúš, musíme hrať. Poďme, poďme. Kika, vy ste pozerali, oni utekajú. Hrajme, Matúš, hrajme, poďme. Odohrajte loptu. Poďme, Milko, nevystrelí. To je ono. Paráda. A znova do dobra. Ale obsadujte si hráčov. Matko, každý jedného. Timur. Timur, tam ty si útočník. Tam poďme vyššie. Jeden. Joj. Leo, treba do autu radšej. Kika, zatváraj. Poďme, zase hráčov, poďme. Od bránky, aby to nemohol tečovať do bránky, to je o. Matúš, nižšie, Matúš. Dobre, Maťo, dobrý? Maťo. Dobre? Nevadí, dobre. Kam ideš?
Krištof, to je tvoje. Maťko, pozri sa. Tu je voľný. Poď k nemu, on bude tečúvať tam. Poďme s ním. Matúš, naspäť, Matúš, majú aut, už naspäť. Máte útočník, poďme. Milo, nie na všetky strany. Maťko, ty si útočník. Tak, teraz Kika, zoberý ho! Pýtame si loptu. Teraz, Samo, teraz, daj si loptu. Kika na svoje. Filip, zober ju, Filip. Teraz Kika. Ono, Kika, výborné. Pobehy spred tú loptu. Matúš, hádžeme, Matúš. Kika na svoje. Poďme hráčov, to máte hráča. Pýtaj si loptu. Loptu. Lopta, Matúš, lopta. Poď. Teraz, Samo, teraz, rýchli. Ešte, pomôž to, Filip. Filip, Vystavil. Hraj. Poďme ešte. Maťko, utekaj. Teraz, Samo, teraz, výborné. Len si mu dostavil. Počkajte ho. Do ruky chytí. Poď ešte roh, Matúš. Krištof. Vždycky sa do ruky. Dobre? Krištof. Neboj sa lopty. Aby sme ho odísnul, než je dá superovi vykopneš. Timur, tam je. Samko, pohyb. Matúš, lopta, Matúš. Rozbehli sa po druhej strane. Jeden. Dobre, ešte hraj, poď. Hľadaj spoluhráča. Dobre. Poď, Filip. Maťko, za konci. Teraz Kika. Matúš, poď, Samo za neho, Samo za neho. To nedávaj do výšky, má si ju zakryť. Poď teraz Kika. Okolo. Výborná, Matúš, ešte hore. Výborná, Matúš. Poď, hráme. Dobre, Matúš, hraj, nič sa hraj. Kika, obrana, Kika. Sleduj. Kika, obrana. Matúš, od tyčky, Matúš. Kika toho hráča. Tak. Filip tu, tak. Teraz Matúš. Teraz ešte. Jeden. Výborná, ešte. Kika, hráč. Hráčov ešte. Matúš, dohodnite sa, jeden musí tam. Samo, za to. Filip, neuteče ti, Filip. Hráčov, Samko, hraj, Samko. Teraz, poď. Ešte. Výborne, Ešte. poď. Kika von. Filip, poď, zober mu. Jeden. Poď vystriedaj, počkaj ho. Poď vystriedaj. Čiara! Ani jeden, poďme! Tigurovi tam daj. Damian, toho hráča obráni! Kde hráč, loptou. Poď, záver! Hodím loptu. Vicky, cúvaj, Vicky. Adame, pozor, dostali pozor. Poďme, čierni, vymeníme. Poďte, vymeníme na chvíľku, oddychnúť. Vydýchať, poďte znova. Ale ty to aj na tým. Prečo dvaja jedného? Adame, Damian. Juko, ale bavili by sa Milan. Poď, Adam, poď! Treba pre tú loptu chodiť. Vicky, zatváraj, Vicky. Máme loptu. Dobre, každý hráč. Počiare, neopomôž obrane hádať, dopredu. Paťo, neskúvavaj sa, nedohodí. Čakal, pýtam si. Vicky, súvaj, nehodí u nás. Máš ty? Ešte raz, poďme. Damianko, znovu ho maj, znovu, pred sebou, aby mu nenahral. Mikal tam nedohodí, poď si pre loptu. Pozeráme, nehodí, Zapaťa, poďme. Poďte jeden teraz. Jaj, lepšie. Damianko. Dobre, Vicky. Posun, Mišo, pýtam si loptu, trénovali sme to. Adamko, koho máš, Adamko? Zastav, vyhrať. Vybaj, Teraz, Damian. No. Nebo idem pri tebe. To je ono.
Poďme, poď! Miško, stratili sme už! Loptu, neponúkajte sa! To je ono. A poďme po jednom si rozobrať, jak to, že sú voľní. No, Danko! Okopí! Slavák! Dobre, Viki, výborné. Každý hráč, Adamko! Rozhoral, chytáme! Nepozerať sa na nich. Damianko, dopredu o jedného dopredu. Stojí ho do Damian, poď! Výborné! Viki, ho! Viki, háži, Viki! Hoď, Damian! Damian, hraj! Loptu! No! Nohy, Adam odrazená, poď bližšie, Adam. Viktor pred bránu. Viktor, chod pred bránu! Chod pred bránu! Ja, vezme ho! Odrazená, Adam. Výborný, ešte. Ešte, hrajme! Výborné. Každý hráča, Viki, cúvaj! Výborné, Viktor, tak. Adam, výborné. Viktor, lopta. Adam, pozor na to. Dobre, Viki, výborné. Čierny. Viktor. Hráčov, posunte sa, Viki, Adam, Viki, sem, Viki. Zozadu, Viki, nech ťa neprehodí. Za noh choď, Viki. Za noh, aby ťa neprehodí. Za noh, Viki. Adam, jeden. Jeden musíte ísť. Opačné, dovolného, Adam, dovolného, tak. Opačné. Dobre, ešte tak. Damian, hore hlava, prihrávka spoluhráčovi. Áno, ešte, daj mu ju. Miško, odísť. Viktor! Tu, výborné. Teraz, Damian. Dopredu. Traja ste, Adam. Zadu, pomôž mu. Daj mu ju. Jak to, že voľný? Dobre, poď naspäť. Každý hráča. Máme rozohrávku. Adamko, Damian, máme rozohrávku. Poď. Nechaj Viktorovi. Damian, o jedného dopredu, Damian. Damian, dopredu, o jedného. Teraz, loptu. Zakryť. Ešte, poď. Nechaj, Viktor, nechaj. Hádeme. Dopredu! Danko, poď si, Adam. Neboj sa. Adam, poď sa. Baja si tam, nenúkajte sa. Adanko, vedľa neho. Čo ste tam robili? Damianko, hraj. Vyskúšaj. Super. Hraj ďalej. Poď, majú aut, otočíme sa, Damianko, hráča, majú aut. Milo, kde si môj? Damian, sem, dopredu. To sa vymeníte. Počkaj. Adamko, poď k nemu bližšie. Môžeš. Hráčov. Silno. Prepený, Damianko, Adam, ste spolu. Daj mu ju. Dobre, lebo vidíme tam hodiny chyby. Adam, hodiť. Viki, zatváraj, Viki a strieľaš. Damian je. No, Damian, no. Na zem. Majú Adamovi. Jeden stačí. Adam, priprav. Tomu rozobehneš hráčov. Viki doprava, Damian s ním. Damian, ten za tebou, tak. Adam ide dlhý, Adam ide dlhá, pozor. Výborné, Damian, bek. Pozeráme na loptu. Píhaj mu. Adam je výborná, priprav si to, Jeden, poďme, Miško. Adamko, pred seba, nie do strany. Teraz Adam. Julko, k čiare. Ešte čupni. Adam. Potom sa Adamko, nechoď. K tomu gólu. Poďme, Pati, ukazujeme sa. Ešte raz sa do nej dotkni. Teraz ešte Damian. Adam, poďme dole. Pôjde to, neboj sa.
Kika, hodí! Kika majú červený. No, každý jedného, poďme. Paťo, ideme. Jeden stačí. Matúš priprav, nevadí, dobre, ale priprav. Zoberieme hráčov. Kika pred sebou, musíš ma sústrať pred sebou. Matúš, to isté. Nebehaj tak. Samko, cúvni, Samko. Samko, poď, kde je Samko? Ukopujeme, Krištof, poďme. Teraz, Matúš, Matúš, neboj sa, súboj. Neboj sa, teraz. Znovu hráčov, Kika nie. Hráča, Kika. Dobre, Kika, znovu cúvaj. Cúvaj, Kika, znovu hráča. Matúško, pozor. Neutekať ďaleko, si odvráca, budeš tu. Nekota, Matúš. Mateo, pozri sa a ideme do voľného priestoru. Teraz. Výstrel. Úplne to je ono, poď, Kika, zatvor. Kika, posledná. Do pohybu, Filip. Bránu. Kika hráčov, Matúš, pred sebou, musíš ho vidieť. Jeden. Ešte raz. Dá hlavu a tak sa dá. Samko, Kika, zalaziate si, Samko, Kika. Dopredu hlavne. Teraz Kika donútra. Pomôž si, Filip, pomôž si. Kika, poď. Kika, poď, Kika. Nemôže ťa Filip z obrany predbehnúť. Samuel. Kika, Teraz dvaja. Kika, nemôže Filip prešpikovať, nemá všetko. Tam musíš byť ty prvá. Odsúvaj, Kika. Vyprede vás, výborné. Kika, Matúš do vysokej lopty, Neutekaj, si odvráca, máš byť tu. Samo si ju zoberie, aha. Teraz. Do lopty, Matúš, do lopty. Teraz útočník jeden. Kika, tu je hráč. Samo, teraz. Kika, tu je hráč. Kika. Kika, hráč. Matúš, loptu, behni, Matúš. Kika, hráč, Kika. Ešte budú sladký. Samo ide, tu vykopni Samovi, on utečie. Teraz sa posunujú. Dvaja. Filip je na nohu. Pomôž si, Samo, pomôž si. Teraz sa ešte Poďte čierni. Poďte oddychnúť. Neutekaj ďaleko, si musíš byť tu posledný. Kika, poď, Kika. Hráčov, už rozdielte hráčov. Vonku bolo. Audi. Hráčov, Matúš, stavaj. Kika, hráčov. Hráčov, Samko, hráčov, rozdielte, Kika. Hráčov, Kika z opačnej strany, Kika z útra. Počiare už. Kika, poď, Kika. Počiare, pohyb už, Filip, Filip. Poď, Samo. Do ruky! Beri si obrany a ty utekáš. Kremu. Lopta, neboj sa. Matúš, Počiare. Zakryjú. Výborné, dobre. A Samo je už. Počiare, Samovi. Ešte raz, nechaj. Matúš zatvára, Počiare, Matúš, Počiare, môj hod, Počiare. Mám utekať, Desina. Dva sladká.
hraj napravo, Akal. A poďme hráčov, to máte jedného. Timur. Len ty si obranca, utíkaš dopredu. Timur. Benjamin, ty si obranca! Matúš, zavri, Matúš. Teo, radšej na aut, dobre? Filip pred bránu, Filip rozbehni. Filip Na čo rozbehni. strážiš tyčku? Treba si rozdeliť. Do pohybu, Samko, do pohybu, Samko. To je ono, výborné. Teraz. Taký loptu, Timur. Čo ja tu hážete? Jeden, nie Nestrát. Poď na to, poď za mnou, poď! Matúško, on bojuje, pozerá. Matúš, jednoduchšie, dobre? Poďme znovu, poďme. Hraj. Matúš, hraj, Matúš. Počiare už je, Filip do pohybu, Filip. Filip do pohybu, Filip. Matúš, nerob ho. Matúš. Danko, poď. Matúš, poď sem, poď. Ďalší obranca Matko, hoď. Samo vydýchaj, je to také neužičko. Viktor. Áno. Poď Matia, loptu! Matúško, Anta, loptu hráme. Filip, bež krížom, Filip. Ivo, chyť. Dobre, Ivo, výborne, daj Filipovi. No. Pozor, Filip. Hrajte jednoducho, nevymýšľajte. Žiadny profesorský futbal, dobre? Očiare, tak jak sme si rozprávali. Očiare, mal si tam Filipa. Mal si ho, bol za ním bol. Daj si, on ti ju vráti, dáš ho Samovi. Prihrávka na tretieho. Dobre? Boli tam, nevyhovorili sa, dobre? Rob to, čo sme sa dohodli. Rozohrávka a nie tam... Hodím ven, hodím. Voľné, nie keď tam máš hráča. Poď ven do zadu. Si nepočúval. Matúš, Anta, tu je hráč. To je ono. A poď sem k nemu, poď sem. Matias. Napadaj. To je ono. Matúš, zaspäť, Anta. Ajde. Doplník. Dobre, paráda. Treba zabraniť tej strele, nie pozerať na noho. Každý jedného, poďme. Idí z tej strany, Krištof. A loptu odohrá. Trošku dozadu, aby si mohol chytať. Bum! Filip! Postaví na svoje. Krištof hore. Mal som do útoku, odbráni. Matko, chod tam vyššie, tam, pozri. Matúš hovorí, počiari, prehoď. Nie, dvoch do stredu. Matias, beh loptu! Počkaj, pískaj. Ivo, vyprav sa, hlavnú plánu. Vyprav sa, Imur, hore. Pozor na Matias, ľavá strana, ľavá strana. Stoj, Palko, pod do stredu. Máš tam Timura aj Teodu, Maťa. Hore. Poďme na tu. Matias, pod počiare, do pohybu, počiare. Počiare, pod. Teraz. Adam už je. A počiare Palko. Matias, pod Matias. Matias! Ruky, to je ono. Adamko, prihrajte si. Vykopni ho. Áno, pomôže. Tam budeš posledný. Na zem. Maťko, obejdeš. To je ono.
Matias, Poďme hráčov, chalani. Obsadiť hráčov, poďme. Pálko, prejdem teraz. Očiare, tam, očiare. Výborná Pálko, ešte. Ešte ma poďme. Pálko, znovu sa hýbeme, Matias. Poďme hráčov. Musí byť za tebou voľný. Pálko, hraj. No. Poďme. Dobrý, Matúš. Dobíjaj, Matias. Dober si ho. Poď ešte, poď. Nečúvaj, Adam, Pozri. Máme, hádeme, poď. Bek, Matúš, hážeš. Očiare. Jak to hodíš? Matúš, poriadne ruky dám. Matúš. Stanko, chod kopnú roh. Chod, Adam, chod. Viktor, zatvor. Mohla si poobsadzovať, Ben tu je. Od bránky. Musí mať od bránky, hej? Lebo ťa nedočí. Výborné, Adam. Ešte hraj, Matias, hraj! Počuj, Mati, hraj. Výborné, Vicky. Teraz, Adam, teraz. Dobíjaj, Matias. Pred bránu. Máte toho hráčov voľný. Adamko, ešte raz, Adamko. Viktor, Na svoje. Adam. To ste majú toho hráčov voľný, chalani. Čo ste boli? Viktor, zatvor to, Viktor. Schovávaj sa v tej bráne. Pod meter pred bránu. Natesno k nemu. Modré, prestávka. Matúš, teraz, dobre, ide. Loptu, nespoliehajte sa na... Daj si. Očiare, výborné. Hore poďme, hore, ubranca. Jeden, druhý. Dobre, pokazujú sú, dobre. A znova si obsadíš každý jedného. Nikoho vyššie, útočník. Samko, na zem, Samko! Hráčov, Matúš, hráča! Milo si útočník, tak choď hore. Očiare. Áno, Matúš, tak. Samko, už, teraz. Maťo, jak stojíš? Matúš, robí! Poď, špintuj, Kika. Teraz ty. Ivan. Výborne, Adam, poď, Adam. Daj, Miško, ešte robí. Dobre. Nekončí. Adam, dopredu. Poď, Kika, podaj mi! Poď, Kika! Matúš, poďme vyšší, Matúš! Kika, návrat, Kika. Nechod tam, Matúš, ale prečo tam Samo, Prečo Matúš vrátiť? Tu stojíš. Ukazujeme sa. Moje Paťo je tvoja. na zem, Kika, na zem! Chalani, ste na kope. Hráme sa, hráme. Kika, tvoj. Matúš, cúvaj, Matúš. Matúš, hore, hlavne, Adam, ahoj. Samo, hráča, Samo! Očiare, Milko, utekaj. Daj Paťovi. Posunie! Matúš, poďte mi! Ešte hraj. Adam, odstopnú. Odkopni preč. Nezastavuj mu. Daj Paťovi, Milo. Paťovi, vysoko. Teraz, Samo, teraz! Výborne, Kika, pomáca. Hráčeš, Adamko, pýtaj. Hraj, Samko. Dobre, hraj. Očiare. Samo, hraj, necúvaj! Čo mu zobrať? Za to vyhráš. Obrana. Dobre, poď. Adam, asi nebol pri nem, Adam. Asi nebol pri nem, obranca. Matúško. Teraz, Matúš! Daj Paťovi. Ojono. Paťo sa dostane, Paťovi. Ojono, Kika. Samo, vymeň sa s Kikou. Kika, poď sem, Kika. Milko, dýchaj. Ešte Paťo, Zanko, poďme. Kika, Zanko. Dopredu. Dobre, Teraz, Matúš! Späť, Kika, späť.
Ej, škoda. A znovu pod zemou, Kika. Pod zemou, Kika. Hraj obrancov, nepostav sa. Ale musíš vyššie, máš za teba zóny. Chápeš to? Maťo, poď od nej, čo trénujeme? Výborne, Kika. Poďte ďalej očiari. Poďte ďalej očiari. Ďalej očiari. Watch out. Samko, Ráčov, Samko. Ivan. Kontroluj si už, tak. Matúš, rozťahni už. Matúš, hore hlava už. Obrana, Matúš, ťahnuť sa. polka. Pod zemou, pod zemou. Adam, Adam. Pod zemou. Adam. Poď, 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 poď. Hovorím to stiahnutý. Na čo ty tam? Ja tu bol voľný. Samko, to je ono. Damian, poď, on ti upíra. Adam, oproti. Vážoj, pozeráš na ňu. Navrat, navrat. Vicky, nechod tam, Vicky. Oba hráča. Adam, lopta, Adam, výborne. Ešte, ide. Poď, Damian, Damian, poď. poď. Ešte. Overmujú. Viktor hodí. Maťo, bež pre loptu. Zelenú. Utekaj. Utekaj. Vicky, zatváraj. Adam, bež. Adam, bež. Hýbeme sa. Každý jedného, Adam. Ja som povedal, si obranca, bež pri jednom. Ty ho tam máš, Adam. Ešte raz, Adam. Viktor, zatvorí, Adam. Adam, k nemu. A odje. Ešte dozadu, ešte dozadu. Choď k nemu blízko. Adam, hýbaj k nemu, Adam. Adam, Halo. Hýbaj k nemu. Dobre, Páťo, zober si ju. A nevolaj, ide do... Adam, poď na svoje vydýchať. Viktor hodí. Filip, pýtaj si. Teraz, Paťo, poď. Leono, Vicky. Leono. Páťo, čo? Dopozeral si, však mu to zober. Viktor, ešte raz, Viktor. Teo. Problém. Do zadku. Krištof, treba Adam, bež. hokať. Viktor, poď. Územie. Nie, z hlavu takto, chytaj. Damian, do pohybu, Damian. To treba udať ďalej. Si sa zamotal. Takže zápas pôjdeme a pôjdeme aj hen ten druhý. Adam. Viktor. Vidí do ruky. Dobre, Viktor, dobre. Každý na svoje útočníci hráčov. Adam, dobre si, Adam. Damian, k nemu, Damian. Adam, pozor na Viku. Adam. Priestor, Viktor. Koči, neboj sa, Paťo, utekaj ďalej. Pozeráš na to, Páťo. Tak, poď a hádeš. Útočníci pýtajú. Pozri. Poď, Filip, poď, Filip. Taký, Adam, hodíš. Vicky, poď na svoje, Vicky. Poď, Adam, poď. Filip, poď. Poď, Filip, zober si loptu. To posúvajte si. Ivo, chyť. Adam, veľký. Rozťahni. Adam je, Adama má. Pozor, Adam. Reber. Dobíhaj, Damian. Dobíhaj. O, Damian. Dobre, povedzte, jak vymení. Poď tam, hráča. Adam, stoj, Adam, nechoď sem, Adam. Adamko. Viktor, k nemu, Viktor. Viktor, nie tam, Viktor. Dozadu. Nevadí, dobre. Tak poď sem. Damian, počiare, Damian. Nie do stredu, Viktor. Teraz, Viktor, rozťahni to, Damian, Adam, poď.
Treba do ruky uchytaj. Daj si. Pretože je voľný. Odbráni hore. Filip, poď. Teraz budaj. Ešte. Matko, sledujeme to. Filip tam, tu tam, prejde do ptá. Samo nie, jazyk. No, výkopný. Hore. Na zem, pohľadám teraz. Ho nepustil, Viktor, počiare ho nepustil. Pozor! Počiare, Damian. Valko. Neboj sa, Vicky, zatváraj. Viktor. Hrajú a ty ich takto vypúšťaš góly. Daj loptu tam. Povedej, však je tam lopta pri tebe a pozeráš na ňu. Daj. Zakry. Ešte. Zobrať loptu, obísť. Zakry. Damiane. Damian. Počiare, Píra. Uvoľni sa. Matko, Ivo do zátov. Nevadí, ale k nohe mu to treba hádzať, keď mu to chce. Dobre to bolo. Môžeš si zbehnúť pred chvíľou. Dobre to bolo. Leo, treba to Do hodiť. pohybu. Zanko, do pohybu. Poďme hráčov. Adamko, Matko, zabij. hore je tam, pozri. Maťo. Ešte raz. Zanko, loptu. My hráme 50 minút, Áno, Marko, hraj. 14. Do pohybu, Zanko. Nakopy, obsahujte si hráčov. Poďme oproti. Ešte otoč to. Výborný. Pred bránu. Nechaj Marko. Ešte raz. Zanko, nie tam. Zbehajú vám hráči. Matúš teraz. Strel. Ivan. Ver. Matúš. Pomaliť. Ale na hráča musíš dávať. Hráčov, poď. Hráčov si dobre. Valko. Matúš, Adamko, spozaného Adamko. Teraz mu zober sa. Poď zober Teraz. rýchlejší. Pozri, vidíš. Sanko, nestiel. Znovu hráčov. Poďte ďalej očiari všetci. Matúš, hráčov, Adamko, rozdielte si. Matúš, hráča. Matúš. A ideš. Ešte ideš po nej. Nie. Nenechaj ho hrať. Samo, poď, Viti. Hráčov, hráča pred sebou musí. Adamko, Matúš, devinu. Obráni. Adamko, pred sebou. Samo. Ešte, daj, teraz rýchli. Teraz. Hore, Matúš.
Samo tvoja. To je ono samo. Pozor. Matúš, rýchlejšie. Poď, Pálko. Loptu. Do lopty, Pálko, neboj sa. Pálko, musíš loptu, neboj sa. Matúš, počiare. Sámko, hore, hlava, poďme. Matúš, počiare, Matúš, hraj. Poď, pustíš ju. Pálko je. Prepačte. Ešte raz, Matúš. Znova, poď, Samčak. Samo tam, odpredu, choď k tomu poslednému. Nie brankárovi. Hráčovi majú aut, idú útočiť. Vychoď tam, Matúš, dáme nádám. Nemáš stále po ňom. Máš svoj priestor. Teraz, Adam, teraz, výborne ešte. Samo teraz. Znovu hráme, hráču, Adam, koľko sa. Hráčov si dobre, každý svoju. Matúš, Matúško, tu máš. Podhodiť. Matias, bež. Matias. On ich prehodí. Poď, Matias. Matias, poď ešte. Hraj. Matias, neprestávaj hrať. Neprestávaj hrať. Stále hraj. Sleduj loptu, poďme Viktor. Adam, ešte ideš. Kika stred. Pred bránu, Matias. Matúš, pred bránu. Matias. Ale posun si ju, kde ti ukáže. Kika za to stred. Daj do místo obidvaja. Odďalte sa. Matias, otoč sa! Matúš, bež, Matúš! Teraz, Matúš. Ale sa odhodí úmyselne. Ivo, daj im loptu, Ivo! Na 8 metrov. Na 8 metrov. Dva donútra. Adam, dobiehame, Adam, hrajme, dobiehame, hrajme. Adam, na druhú stranu musíte ísť jeden obranci, sú tu obidvaja.
Ivan, máme, Ivan, hrajme! Hráme, Kika, Adam, Matúš, Matias, poďme! Vykopni. Krása. Nie do výšky. Adam, hádeš. Matias, Matúš, poďme, hýbeme sa. Matúš, tak, počiare. On Matúš, bližšie k nemu, Matúš. Adam. Matias, pred bránu, Matias. Pred bránu, áno. Matúš, pred bránu. Matúš, sleduj. Matúš, hrajme, Matúš. Teraz. Káčov, Matias, Matúš, rozdelím sa už. Matias vyššie, Matias vyššie, tak si, no výborné. Na zem si uberaj. Sám si dopláčaj, mal si rozohrať. Adam, háčeš, Adam. Kika. Kika, počkaj, Matias, Matúš! Matias, Matúš! Kika, počkaj na nich. Do pohybu, Filip, do pohybu, Filip. Adame. Poďme, sledujeme, poďme. Dobre, máme. Hráčov. Poď, hraj, teraz Adam, teraz. Ivo, tu chyť! Ivo, chyť ju, Ivo! To isté, čo predtým. Ivo, už druhý raz si spáloval. Hraj normálne. Adam. Adamko, môžeš, Adamko? Poďme hore. Adamko, hore. Poď, Adamko, hraj. Dobre, Adamko, poď. Pomož loptu, poď. Dajte si, Adamko. Adam, dajte si to môžu rozohrať. A ešte si daj. Adam, nemôžeš sa Adamko. Jo, musíš vidieť. Adamko, pozerajte sa, nie na slepo. Kika, daj loptu. Adamko, Kika. Filip, bež! Filip! Zep, daj! Môžeš... Ojo, Filip! Poď, Filipe, poď! Hráčov, poď! Adamko, Filipo, dajme! Kika, loptu. Otoč sa! Kika, poď sem, Kika. Neutečie ti. Znovu, Adame, toho, Kika, za ňoho, Kika. Teraz, Adam, teraz. Môžeš ísť. Stojí, Adame. Kika, hore. Pozor, hráčov, poď. Hráčov! Adam, teraz. Poď, Adam. Najazte. Hádžeš, Adam. Kika, poď. Filip, hráme, Adamko! Poďme, útočia, hráme! Hráčov, Viktor, hráča, tak. Od brány,
obráni. Viktor Háča. Ivan, zober ju, Ivan. Hraj! Výborne, Ivo. Náčov, tretitičku. Chyť si ju, Adam, nemôžeš Adam, Adam na ňu. Adam. 1 minúta. Hrajme, hraj ďalej, hraj. Hrajme. Poď tam, Filip. Adam, Filip, hraj! Filip, nechaj rozhorať, Filip. Teraz poďme, Adam! Filip, poď! Filipa, núčaj si! Filip, utekaj! Poď, Filip! Adam! Viktor, to ukazujeme sa, Maťo. Pýtame si. Viktor, poď ono! Adam na svoje! Adam po druhý, pusti ich pomôcť! Adam, chrbát, Adam. Výborne, Teraz Filip ide! Filip, zaber. Filip, poď. Dobre, kľud. Adamko do útoku. Adamko šmondrk hádže. Nevyleď. Filip pôjde, Adam, nekokám. Teraz Filip. Nepusti ho, Adam. Dobre, Viktor, na svoje. Adam, chrbát. Hráčo, Adamko, vyk si ho, Adamko. Máš, Adam. Filip, von. Ešte Filip. Viktor, prepáč. Dobre, Máme, hádžeme. Viktor hádže, Filip ide sem. Adamko ide tam. Hraj. Hrajme. Filip, Posuň ju. Ešte raz. Adamko. Viktor. Ešte hraj. Hraj, ešte hraj. Ešte hraj. Poď, Viki. Ešte, Adam. Robí. Môžeš ísť, Adam, môžeš ísť. Ešte posunujú. Adamko je. Adam je. Čo tu zadám? Moje ono. Ešte ju posun. Rozoberme si, chodíme na bagov. Ešte pár. Dobre. A vyhrávajte sa skoro. Konečne ste si prihrali. Na parádu, že nemusíš ani utekať, keď ty takto prihral. Dobre, to potrebujeme. Poď!